Cestovateľský blog je unikátna služba umožňujúca online prezentáciu cestovateľských zážitkov a skúseností prostredníctvom článkov, videí, fotografií a ciest. Vaše články, videá, fotografie a mapy sa dostanú do pozornosti návštevníkov skrz SK, to je cestovateľov a dovolenkárov. Pred pár rokmi som absolvovala cestu po východnom pobreží Kanady. Jednotlivé zástavky mojej cesty som zaznačila do prehľadnej mapy, pomocou ktorej si moji priatelia, ale aj ostatní užívateľia môžu prezrieť nielen stručný popis jednotlivých zástavok, ale aj fotky, videá, alebo sa môžu priamo dostať na článok, v ktorom opisujem svoje dojmy a zážitky z daného miesta. K jednotlivým cestám som si vytvorila aj videá, ktoré som natočila počas mojich ciest. Jednotlivé videá som popridávala do popiskov pre dané miesto. Pridala som aj fotky, ktoré umocňujú moje zážitky. K jednotlivým cestám som popridávala aj obľúbené linky, ktoré mi pomáhali pri cestovaní. Služba blog navyše umožňuje nielen komentovať jednotlivé cesty a články, ale umožňuje zaslať, respektíve pridať článok či cestu na komunitné portály, ktoré denne využívam. Samotné vytvorenie blogu pritom nezaberie viac ako 5 minút času. Založ si svoj cestovateľský blog už dnes.